vítam na tlačovej besede Spartaka Mijava pred štartom jarnej časti Fortuna 2014-2015. Vítam vás, zástupcov médií, aj zástupcov nášho tímu, realizačného tímu, aj hráčskeho kádra. Dnes vám budú k dispozícii, ako vidíte, tréner mužstva Spartaka Mijava, pán Peter Gergely, manažer mužstva, pán Pavol Holeščák a náš kapitán mužstva Martin Černáček. O stručné zhodnotenie tej zimnej prípravy, či to splnilo tie vaše predstavy, aké boli tie dosiahnuté výsledky, aký bol tréningový proces, prípravné zápasy, všetko. Nech sa páči, pán Holeščák, môžete začať. Ďakujem za slovo. Takisto dovolte mi, aby som vás všetkých privítal, lebo bez médií nielen šport, ale všetky iné aktivity sú troška na vedľajšej, teda chcem vás aj pozdraviť z tohoto pohľadu, z nášho klubu a popriať vám do tej vašej práce počas jarných zápasov, alebo teda futbalového diania celkovo, či reprezentácia alebo ligy. Len to dobré a s tým, že bude veľa pozitív smerom k futbalu a samozrejme prioritne k nášmu klubu. To bližšie hodnotenie ja by som nehal potom na trénera Peťa Gergelyho, ja by som skôr vstúpil do toho, akým spôsobom sme doplnili káder, ak môžeme, akým spôsobom to odišiel a nejakú tú filozofiu, ktorú sme si nejakým spôsobom nastavili pre jarnú časť a ďalšiu perspektívu. Všetci dobre viete, že po jesennej časti z kádra odišli do si myslím, že renomovaných klubov a si myslím, že aj kvalitatívne veľmi perspektívnych klubov do Slovana Filip Oršula a Peťo Sládek do Trnavy. S tým, že hráčskú činnosť ukončil Palino Kosík, to už bolo aj medializované. Dá sa povedať veľká persona mijavského futbalu a takisto Tomáš Brúško. To sú ukončené zmluvy. Taký starý matador a dvojka v bráne, Tomáš Belic, takisto ukončil hráčskú zmluvu. Niektorých chlapcov máme na hosťovaní, či už ako Matúš Jorík, Roland Šmáhajčík a v podstate niektorí z tých mladších. Na doplnenie týchto dvoch, ktorí nám vlastne aj počas jesene boli nápomocní na majstrovských zápasoch, ako Peťo Sládek Oršulo, sme museli na tieto pozície dostať hráčov. Riešime to s Bošom Kolárom, ktorý je na hosťovaní z Liberca a namiesto Oršulu a namiesto Sládeka, alebo respektíve na ten hrot, čo sme viac potrebovali pod hrot, sme riešili hosťovanie zo Slovana Bratislava Michalom Peňažkom. Ďalej sme išli potom do hosťovaní niektorých mladých perspektívnych hráčov, aj touto cestou sa teda uberáme. Toto hovorím o hráčov, ktorí prichádzajú zvonka, nie z nášho klubu. Jedná sa o Maťa Janca, to je hosťovanie z Považskej Bystrice. A takisto o perspektívneho brankára, kde musíme mať trojičku, alebo mali by sme mať trojičku, keďže aj Bčko bude sa uchádzať o pozície postupové z nižšej súťaže. Tam je Matúš Hruška na hosťovaní z Púchova. Tu chcem podotknúť, že všetci títo hráči, ktorí sú na hosťovaní, máme na nich občné právo a vlastne ako sa nám ukážu, tak potom sa do toho prestupového kolotoča zapojíme a vstúpime. Veľký prísľub si dávame samozrejme od našich domácich hráčov, ktorí sa zapojili do prípravy s Ačkom a boli aj na sústredení v Turecku, a to sú naši 4 dorastenci. Peter Egri, Copko, David, Erik Vávra a Dominik Ferenčič. Vedíme, že o nich ešte budeme počuť a budú sa takisto zapájať do procesu, či majstrovských zápasov, tréningového procesu. To je z mojej strany asi tak na úvod všetko, čo sa týka kádra. By som poprosil, aby si zhodnotil to riešenie. Jasné, hej, tak trošku sme preskočili tému, ale to nevadí. Pardon. Nevadí, nič sa nedieje, nech sa páči Peter, zhodnotenie tej zimnej prípravy. Čo sa týka tej zimnej prípravy, my sme začali, dá sa povedať, už v decembri po ukončení jesennej časti, kde sme si týchto mladých hráčov, ktorí prišli z dorastu, alebo ktorí boli spomínaní, ktorí sú tu na hosťovaní, či to je Ruška alebo Janco, protestovali v kempe, presvedčili nás, takže preto sa zapojili aj do prípravy. Čo sa týka prípravy, mali sme vytvorené
optimálne podmienky, pretože mali sme k dispozícii všetko, či to je posilovňa, či to je hala, či to je umelá tráva, takže čo sa týka týchto podmienok, tu je vytvorené všetko na to, aby sme to, čo sme si naplánovali, aby sme splnili, plus tam bolo vhodne naplánované, alebo bolo sústredenie v Turecku, kde nám išlo ideálne počasie, mali sme tam dobrých súperov. Tým, že začíname 5 zápasov vonku a tým, že tu máme veľa mladých hráčov, ten káder sa výrazne omladil, sme v príprave volili, mali sme tam všetko superov na západ z prvej ligy, alebo minimálne z druhej ligy, boli tam 2 superi, ktorí boli z tretej ligy, či to bol Rohožník alebo Topolčany, ale inak sme volili všetko superov, aby sa nám tí mladí hráči prejavili, aby nabrali skúsenosti, preto aj tie výsledky v tej príprave boli také, aké boli. S výnimkou Žiliny sme prehrali zápas výrazným rozdielom. Ostatné zápasy si myslím boli tesné a hovorím, tí hráči mladí sa zlepšovali, takže z tohto pohľadu tá príprava, to, čo sme si naplánovali, všetko tak splnila účel a boli tam akurát 2 negatíva, že v Turecku sa nám zranil Čiernik, ktorý vypadol kvôli kolenu a bohužiaľ v prípravnom zápase poslednom sa nám zranil generál Beňo, ktorý má zlomenú sánku, takže to bude na dlhšie. To sú jediné dve negatíva v tej príprave z môjho pohľadu, takže na to, ako sme pripravili na ligu, ukáže samotná liga. Kostra mužstva ostala pohromade. Tá, ktorá dohrala ten záver jesene, ktorý nám vyšiel výborne. Posty alebo hráči, ktorí odišli. Verím tomu, že sme ich adekvátne nahradili a tým, že sme odohrali veľa ťažkých zápasov prípravou s kvalitnými súpermi, tí mladí hráči, ktorí teraz predpoklad, že by sa mali výkonnostne zlepšiť, tak verím tomu, že sa zlepšia a dokážu to v lige, takže ja som presvedčený o tom, že nebudeme slabší, ako sme boli v jesennej časti v závere, takže ale hovorím, samotná liga ukáže, ako sme pripravení. Ďakujem pekne. Ja by som poprosil teraz aj Martina Černáčka o vyjadrenie. Potrebujete si presunúť mikrofóny? Takže kým sa upravia mikrofóny, Martin, teba by som takisto teda poprosil o tvoj pohľad na priebeh tej zimnej prípravy. Ako Peter spomínal, káder sa trošku umenil, opäť boli nové tváre. Aká je nálada v kabíne, ako ty vnímaš, teda aké boli tie pozitíva, negatíva, pripravenosť na túto jarnú časť ligy? Ja si myslím, že tá zimná príprava bola veľmi zaujímavá, mne osobne utiekla veľmi rýchlo, takže hovorím, že to bavilo a čo som povedal, že mali sme veľmi kvalitných superov, hlavne čo sa týka sústredenia v Turecku, kde tí superi oproti minulému roku boli určite o level vyššie a myslím, že nám ukázali, že v čom by sme sa ešte mali zlepšovať a v čom sa chceme zlepšovať. Dobre, ďakujem pekne. Myslím, že by bolo dobré teda aj pohovoriť, tak ako zvyčajne, hovoríme si to pred ligou, hovoríme si to aj pre tou druhou časťou jarnou, aké ciele si dáva Mia v tom pokračovaní a teda v tej druhej polovici aktuálneho súťažného ročníka 2014-2015. V podstate my pragmaticky tie ciele, ktoré boli postavené pred sezónou, nejak nemeníme. Znova netreba to brať nejakým spôsobom naušalizovanie, ale chceli by sme ozaj hrať atraktívny futbal a toho diváka dostať na štadión čo najväčšom množstve a počte. Musím fakt smeknúť, už som prešiel nejaký klub, ale to, čo sa robí pre diváka na Mijave smerom od zvozových autobusov k majstrovským stretnutiam a rôzne iné aktivity, momentálne aj k mládeži, projekt, ktorý tu je, hráčov Máčka smerom do škôl, ktorý nie je len náhodilý, ale má to systém, tak z tohoto pohľadu, hovorím, sa robia nejaké tie aktivity, ktoré by mali len spropagovať ten futbal v rámci mesta ešte viac, ale samozrejme najlepšou propagáciou sú dobré výsledky. Nie som alibista, samozrejme vieme, aký je tento súťažný ročník. Tento súťažný ročník má obrovské špecifika. Či už to bolo jeseň, kde sme prvé kola hrali, ja neviem, po 7. kolo vonku, teraz nás čaká prvých 5 kol vonku. Takže hovorím, tie ciele sú hrať atraktívny futbal, prilákať toho diváka, ale zároveň aj z mojej strany taká
taká nejaká rozma, alebo teda taká nejaká požiadavka o trpezlivosť, lebo tí hráči sú vlastne, hrajú za srdiečko, alebo so srdiečkom premijavu, tí hráči sú tam aj mladí, obmenilo sa to aj z toho pohľadu, aby bola dostatočná trpezlivosť. Aj po tých prvých 5 kolách môže byť všelijako, aby doma cítili to prostredie títo hráči ako ozaj domáce a bolo vytvorené v čo najlepšom duchu pre nich. Takže ciele sa nemenia, ktoré boli pred jesennou časťou povedané. Keď k tomu môžeme ja dodať, nepodarilo sa nám splniť jeden z cieľov, ktorý sme mali z pohári čo najďalej. To, že nám vyšiel záver jeseň tak, ako nám vyšiel, nebudeme alibisti a pokiaľ bude možnosť, tak bol by som veľmi rád, keby sme čo najdlhšie hrali o účasť pohára, pretože nebudeme alibisti, máme to rozhraté tak, ako sa to nemusí každý rok podariť. A musia o tom byť presvedčení hráči, musia byť o tom presvedčení. Ja si myslím, že príli troške šťastie a šťastie praje k tomu, na to pripravení, takže ja verím tomu, že pri dobrej konštelácii budeme o účasť pohárovej Európe hrať do konca. A mali sme cieľ pred sezónou skončiť do 5. miesta, takže minimálne tento cieľ by sme chceli naplniť, ale pokiaľ nechceme byť alibisti a urobíme všetko preto, ale my nasnažíme sa, aby sme čím dlhšie boli v hre o pohár. Ďakujem pekne. Ešte kým bude priestor na vaše otázky, tak dovolím si ešte ja jednu. Blíži sa nám prvý zápas s Trnavou. Taká tá obligátna otázka. Aká je pripravenosť na tento duel, na tento zápas? Aká je nálada v kabíne? Ako vnímate teda to stretnutie s Trnavou? Tie posledné vychádzali v náš prospech. Budeme sa snažiť nadviazať na túto úspešnú šnúru. Peter, Martin. Tak je to prvý zápas. Tam to je otvorené 50/50, ja som o tom presvedčený a až liga ukáže, ako sme pripravení. Ja som presvedčený, že sme pripravení dobre a ja sa na ten zápas osobne teším, pretože tá prestávka je dlhá a nebudem hovoriť, kto to povedal, že pre trénerov je ideálne zimné obdobie, lebo sa nič nehrá, ale ani pre hráčov, ani pre trénerov to obdobie zimné je veľmi dlhé a každý sa teší na tie súťažné zápasy, pretože radšej hráme pod tlakom, je tlak médií, je tlak fanúšikov, je tlak, kde sú tlaky na tých hráčov väčšie, ako aj prípravné zápasy, ktoré už v záveru tej prípravy nemajú to, čo by mali tie zápasy mať. Takže sa všetci na ja osobne sa na ten zápas teším. Neviem ako hráči, to je mater. Dobre, tak ešte poprosím. Tak za hráčov tiež musím povedať, že každý sa na ten zápas teší, určite už je cítiť nejaké to napätie alebo troška tá nervozita, tak myslím, že to je vždy ten prvý zápas taký plný očakávania. Určite aj za nás za hráčov. Ja sa osobne sa teším, že uvidím znútra vlastne z toho ihriska, ako sa ten trnavský štadión mení, podľa tých fotiek je to veľmi pekné a ja len dúfam, že budúce sezóny sa tam ešte zahrá. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor na vaše otázky. Môžem dokončiť rozhlas. Otázka na pána Bergelia, spomenul to pán Holeščák, tú špecifiku, že máte úvodné zápasy vonku, ako to vy vnímate. Vnímate to ako fakt, alebo ste to mali prispôsobili nejakú tú prípravu? No ja sme to vyskúšali, tak dúfam, že tie skúsenosti, ktoré sme získali v jeseň, teraz užitkujeme. Tam s výnimkou zápasu v Ružomberku, my sme tak či tak mali z 5 kôl hrať 4 vonku, takže na to boli pripravení a ja berieme to ako realitu. Snažíme sa nerobiť rozdiely medzi tým, či hráme doma, či hráme vonku. A akurát, že doma sme v tomto dobrom prostredí sa nám hral, sme tu získali v posledných kolách dosť bodov, takže ale poviem, získali sme nejaké skúsenosti, ktoré dúfam, že využijeme teraz v tých prvých kolách. Nerobíme z toho žiadnu drámu, ale nebude to jednoduché, pretože všetkým mužstvám od prvého až posledného niečo ide. Prvých 6 mužstiev hrá o poháre, 2 alebo 3 mužstva budú hrať o titul, od 7. miesta dole všetci hrajú o záchranu, takže tie zápasy budú
všetky náročné, lebo nikto nebude vtedy padnúť a všetci budú chcieť dať pohár, takže každý jeden zápas, či to bude doma, či to bude vonku, bude náročný. Ďakujem. Nech sa páči. Ďalšie otázky. Ja by som chcel pýtať pána trénera. Pán tréner, po jeseni krásne 4. miesto v ligovej tabulke, ale pozeral som prípravné zápasy, odohrali ste ich 13, iba 3 vyhrali, remizovali, 8 prehrali. Tento stav je uspokojivý, alebo nejaká ešte vylepšenie čakáte? Ja hovorím tým, že sa ten káder výrazne omladil. Áno. Tak, z môjho pohľadu je to možno otrepaná fráza, že v príprave ide o výsledky. Ja hovorím, že vždy ide o výsledok. Samozrejme, že my sme tie výsledky chceli mať v tej príprave lepšie, ale ja hovorím, porazili sme Levský Sofia, ktorý je na úrovni možno Sparty. Prehrali sme s dobrými mužstvami, boli tam prehry, ktoré boli aj so Skalicou, ale v tej príprave sú tie mužstvá ktoré nastavené na ten zápas ináč, ako sme boli nastavení my a mňa skôr mrzia tie posledné 2 zápasy, ktoré sme odohrali v Ostrave a so Zlínom, ktoré nám z výsledkov nevyšlo a mohlo to byť aj prechodom z tých prírodných podmienok na umelú trávu znova, takže nebudeme hľadať výhovorky, ale nerobíme z toho žiadnu vedu. Liga ukáže, ako sme pripravení. Ja hovorím radšej prehrať s nejakým rumúnskym ústvom 1-0, ako vyhrať s druholigovým a tretoligovým ústvom 5-0, takže nám to veľa ukázalo. Nie, že ukázalo, chlapci nabrali skúsenosti, takže boli to v prvom rade skúsenosti pre nich, že akým smerom sa uberá európsky futbal, lebo práca s loptou, rýchlosť, je to úplne iné, ako keď sú to prípravné zápasy na Slovensku, takže z tohto pohľadu nerobíme z toho žiadnu tragédiu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, ešte nejaké otázky. Ak nie sú, ďakujem pekne. Samozrejme je priestor ešte pre vaše individuálne rozhovory. Ďakujem vám za účasť a želám vám príjemný zvyšok.